ľudia, zdravím vás z fitka v komplexe Tempus v Bratislave. Dnes máme vonku takmer 38 stupňov, no napriek tomu mám za sebou úspešný a docela ťažký tréning chrbta. Momentálne nasleduje video, v ktorom by som vám chcel povedať pár všeobecných informácií na tému tréning. Takže tréning, strava a suplementácia sú tri zložky a všetky tri tieto zložky sú nevyhnutné pre dosiahnutie optimálnych výsledkov. To znamená, že akékoľvek uvažovanie medzi tým, koľko percent je strava, koľko percent je tréning a podobné veci, sú absolútny nezmysel. Tréning, strava, suplementácia, ktorákoľvek z týchto zložiek, ak je vynechaná, výsledky budú ovplyvnené, nebudú dokonalé. A jediná z týchto troch zložiek, ktorá nie je úplne nevyhnutná, je suplementácia. Strava bez tréningu, takisto ako tréning bez stravy, nemá vôbec žiadny zmysel. Ďalšou veľmi dôležitou vecou pri tréningu, a to hlavne pre začiatočníkov alebo začínajúcich cvičencov, je rozmyslieť si, čo chcem dosiahnuť, aký je môj cieľ. Chcem cvičiť kvôli sile, lebo chcem byť powerlifter alebo trojbojár, alebo idem cvičiť na objem, pretože chcem byť kulturista, alebo chcem cvičiť na rýchlosť a pružnosť, pretože chcem byť, ja neviem, thai-boxer alebo niečo podobné. Všetky tieto otázky sú veľmi dôležité, ovplyvňujú zloženie tréningov, ovplyvňujú cviky použité v tréningu, zameranie tréningov a samozrejme ovplyvňujú aj výslednú stavbu tela, to ako dané tréningy telo ovplyvňujú. A tým pádom môže byť veľmi problematické po pár rokoch takýchto tréningov toto zmeniť alebo zamerať sa na niečo iné. Ja osobne, nakoľko som kulturista, zameriam sa na kulturistické tréningy. Takže kulturistický tréning, prvé základné pravidlo, ktoré opakuje strašne veľa ľudí a napriek tomu, keď idem do fitka a vidím to, ako ľudia cvičia, nie každý toto pravidlo dodržiava a to je váha nie je dôležitá. Samozrejme, nechcem tým povedať, že kulturisti nemusia používať ťažké váhy alebo nemajú cvičiť s ťažkými váhami. Chcem tým povedať, že vždy je dôležité prevedenie cviku, kontrakcia, plný rozsah pohybu, správna technika, váha až potom. Takže po pár informáciách na úvod prejdeme k tréningom ako takým. Takže ďalšia vec, hlavne pre začiatočníkov platí, že jednotlivé tréningy typu, ja neviem, core T, GVT, HIIT a podobné tréningy nie sú tak úplne vhodné. Je to preto, lebo každý potrebuje niečo iné, každý sa potrebuje zamerať na niečo iné a práve preto, hlavne pre začiatočníkov, je vhodnejšie zostaviť si tréning podľa seba. Pričom každá svalová partia by mala byť osvičená minimálne jedenkrát do týždňa a mala by mať minimálne 2-3 dní oddychu, aby sa dokázala správne zregenerovať. Ďalšou dôležitou informáciou je dostatok regenerácie. Zapamätajte si, svaly nerastú v posilovni, svaly rastú doma, svaly rastú počas spánku a počas oddychu. Tréning ako taký má dve základné úlohy, čo sa týka svalov. Prvá vec je poškodiť svalové vlákna, aby telo pri ich oprave vytvorilo väčšie a silnejšie svaly. A druhou vecou je dostať do svalov dostatok krvi, dostatok živín, avšak tie živiny v tej krvi musia zniekaďal byť, to znamená, tu je práve dôležitá strava, zloženie stravy, aby v krvi sa nachádzalo dostatok živín, dostatok aminokyselín, aby telo mohlo po tréningu správne regenerovať a správne budovať novú svalovú hmotu. Z toho teda logicky vyplýva, že pre kulturistiku odporúčam tréning typu split, nie žiadne full body tréningy. Full body tréningy sú keď tak vhodné pre úplných začiatočníkov, aby si telo v priebehu prvých mesiaca, dvoch zvyklo na nejakú fyzickú záťaž a prejdú tým svalovice a následne potom je potrebné zaradiť nejaký rozumný split, aby sme telo prinútili ďalej reagovať na túto tréningovú aktivitu. Ešte jedna dôležitá informácia na záver, nakoľko ľudské telo je organizmus, ktorý nemá rád zmeny, tak každej zmene, ktorá nastane, sa snaží prispôsobiť a práve preto aj tréningy je potrebné obmieniať. Žiadny tréning nebude fungovať na veky. To znamená, že je ideálne tréning obmieniať v priebehu 2 až 3 mesiacov, pričom je dobré striedať ťažšie, ľahšie tréningy a necvičiť vždy to isté. Povedzme, že máme rozdelené nejakým spôsobom partie. Je vhodné meniť cviky kľudne z tréningu na tréning. Tým zabezpečíme, že telo si na daný tréning nebude až tak zvykať, respektíve zvykne si pomalšie.
a povedzme, že raz za 3-4 mesiace, 2-3 mesiace je vhodné úplne zmeniť kombinácie partí, poradie tréningov, povedzme počet tréningových dní z 2+1 na 3+1 alebo 5+2 alebo ako komu vyhovuje v rámci jeho práce, školy, ako má čas a tak ďalej. A tým sa vlastne zabezpečí, že telo bude konštantne dostávať nové impulzy a tým pádom bude ďalej pokračovať v raste a dosahovaní nejakého progresu.